Takže, priatelia, zdravím vás. Dneska je 23. decembra 2024. Prišli sme sem do mesta Búk, kde strávime s Olinkou Vianočné sviatky. Vidíte, Olinka práve už veci dáva na miesta, kde to má byť, pretože ja som neporiadny. Nechal som to na stoličke. Máme číslo 226. Ukážem vám trošku, jak tá izba vyzerá. Myslím si, že je celkom obstojná. Tu je normálne sprcha. Hej. Tu je niečo takéhoto, takže môžem zavrieť dvere. Tuto budeme tie veľké tisíce sem skováme. Hej, už som na to prišiel, lebo človek sa bojí, aby ho neokradli. Dobre, ideme ďalej. Priatelia, sme radi, cesta nám trvala zhruba nejakých 2,5 hodiny, 3, aj so zastávkou Kolárove, kde sme tankovali klobásy. Takže máme aj na doma nejaké strelivo na Silvestra. Olinka, ako sa ti to tu páči? Je to tu pekné, príjemné, akurát na ten vietor vonku, ale sa neovplyvníme, ale teším sa, že pôjdeme do bazénov, popozerať a priestory, ako to tu je, ale zatiaľ som spokojná. No, je to tu naozaj pekné, vyzerá to tu všetko slušne, hej, postele tu sú, to znamená, že budeme možno aj spať, hej, tu je nejaký písací stôl, telka, ale bude len v maďarčine. Mne to nevadí, Olinke to bude možno vadiť. Budem robiť prekladateľa. Takže tuto je ešte takáto sedačka. Toto si myslím, že sa dá aj roztiahnuť na prístielku, keby bolo treba, ale netreba. Takže tuto máme aj takýto balkoník. Vonku je strašný vietor, priatelia. Takže ukážem vám len takto. Vidíte, prichádzajú sem ľudia. Je tu veľké parkovisko pred nami. Dôležité je, vidíte aj vzadu tam hotely rôzne, takže auto tu máme blízko na parkovisku. Tuto je fajčiarská časť a my nefajčíme našťastie. Dobre, takže priatelia, my sme naozaj radi, že už sme tu. Teraz na poobede si dáme bazénik, pozrieme. A potom na večeru, myslím si, že o 5:30 máme večeru. Pôjdeme sa pozrieť do jedálne na večeru a budeme pokračovať. Budeme vás ďalej informovať. Áno, a budeme natáčať aj ďalšie videá. Dobre som to povedal, Olinka? Na 100%. Dobre, takže teda šťastné a veselé sviatky, ale to ešte budeme spolu. Dobre, všetko dobré vám prajem. A držte sa aj nášho kanálu, kde je Wellness Laci a Oli. Veľa vám to napovie. Máme tam už okolo 80, možno aj viac videí rôzne. Takže môžete si vybrať, čo chcete. Čaute, čaute a čaute.